Pochváľ buď Pán Ježiš Kristus. Až Betka, Pán Boh zápať, vďaka za ten duchovný úvod. Vítam vás všetkých. Som veľmi rád, že prijali ste to pozvanie na našu farskú duchovnú obnovu. My ju to tak voláme, ale samozrejme, že nie je len to pre farnosť, pre každého, kto chce chvíľku sa zastaviť a porozmýšľať nad sebou, nad svojim povolaním. Som rád, že pozvanie prijal otec Jan Buc, s ktorým sa poznáme už dlhé roky. Som veľmi rád, že opäť v podstate po dlhej prestávke sa vraciame k tým farským duchovným obnovám. Ja som rád, Janko, že teraz zastupíš nám Patra Velu, ktorý často hodeval sem a ja myslím, že všetci ho poznáte, pravda? No vidíš, všetci. Takže všetci a naozaj prosíme, aby ťa Duch Svätý sprevádzal, aby si otváral aj naše srdcia na prijatie Božieho slova, na takú naozaj obnovu, lebo tú obnovu všetci potrebujeme. Aj vy, čo ste najlepší, ale aj tí najlepší potrebujú sem tam byť svätí. No. Takže, dobre, Janko, vítaj a nech ťa Pán sprevádza. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za privítanie. Keď Alžbet teraz hrala, tak veľmi som, ako keby, tak mi dobre bolo. Až sa mi nechcelo ísť tu, ale by som ostal tam vzadu a modlil sa ďalej, že je to naozaj taká frekvencia, ktorú my ako keby sme potrebovali tak zachytiť v našom vnútri. Že teda, že čo Pán Boh robí. Hej? A to naše vnútro a to chytanie tej Božej frekvencie a toho, ako k nám hovorí a čo vlastne koná, keď sme pred ním, tak niekedy môžeme pomenovať, možno, že niekedy sa nám to nepodarí, ale len sa potrebujeme otvoriť pre to jeho pôsobenie. A Kristus, svetlo sveta. Tak, presne. A mňa prvého. A ja som teraz v takej rekonvalescencii ešte. Som bol pred asi 3 týždňami na operácii ucha. A sa chcem pozdieľať, s tým som slabšie počul, že vy, ktorí slabo počujete, tak vám rozumiem. A teraz už možno nie až tak, ale som slabo počul na jedno ucho a som bol taký prekvapený, že jak dnes tá medicína už sa pohla, že oni mi normálne otvorili bubienok, vstúpili do stredného ucha, skontrolovali, že čo nefunguje a kladívko som mal dobré, aj nakovku dobrú, ale strmienok mi nefungoval. Normálne ho vybrali a vložili mi tam titanový, bubienok zalepili a teraz počuje. A že je to naozaj obrovský rozdiel pred tým, že som bol taký naozaj ako prekvapený, že čo všetko už sa dnes dá, ale hovorím to preto, že ja som predtým nepočul a teraz počujem. Hej, a oveľa lepšie. Naozaj sa mi zdá, že teraz počujem nad 100%. Hej, a predtým neviem, na koľko som počul, neviem, či je to vôbec možné. Ale teraz viete, že na koľko percent my dokážeme v duchu počuť. Viete, aj to, čo Boh nám hovorí. Lebo my vieme, že On tvorí neustále nové veci. A teraz my sa chceme obnovovať. To znamená, že vstupujeme do niečoho, že chceme obnoviť v sebe. Niekto povedal, že obnoviť sa, to znamená, že zaviesť znova to, čo už bolo a možno do pôvodného alebo aj zlepšeného stavu. A teraz, viete, keď sme tu prišli na tú obnovu, že čo vlastne chceme obnoviť? Ja keď som šiel do tej nemocnice, tak som vedel, že ja potrebujem obnoviť svoj sluch. A teraz, keď sme tu prišli, že máme niečo, že čo ako keby sme prišli, Bože, že ja toto možno potrebujem obnoviť? Že čo vlastne očakávame od tohto času? Čo očakávate od toho času? My niekedy môžeme prísť a ako keby nemáme očakávania. A môže to byť tiež odpoveď. Ja nechcem teraz to nejak súdiť, len ja keď stretávam Boha, tak vždy ako keby som chcel niečo, aby ma premenilo, aby ma posunulo. A teraz ja chcem hľadať, kde On ma vidí a kde ma chce voviesť, lebo On chce to najlepšie pre mňa. Veríte, že Boh chce to najlepšie pre nás?
A preto vtedy my potrebujeme, ako keby, keď to veríme, tak ako keby tak si povedať, že dobre Bože, tak som tu taký, aký som, v tom stave, v akom som, v tých rokoch, v tej váhe, v tej výške, vo všetkom a chcem Tebe dať priestor na to, aby Ty si naozaj vstúpil do môjho života, aby sa ma dotýkal tam, kde to najviac ja potrebujem. A možno nás to úplne sa dotkne na takých miestach, ktoré sme ani neočakávali. Možno na miesta, kde sme si nemysleli, že také niečo sa môže udiať v našom živote. A len nás chcem pozvať do toho, aby sme možno ako keby tak, viete, keď stan si postavíme, tak máme nejaké kolíky a v Biblii sa píše, že my máme niekedy dvihnúť tie kolíky od stanu a ich posunúť ďalej. A keď máme očakávania, že Boh nás chce niekde premeniť, rozšíriť, posunúť, tak vtedy je to správne, lebo on sa naozaj hýbe. Náš Boh je dynamický a nie je statický. My sme niekedy statickí, že my keď sa modlíme, že včera i dnes i na veky Ježiš je a sláva Otcu a Synu i Duchu Svetému, ako bolo vždy, tak nech je teraz. Ako by sme si mysleli, že to je nejaká statika a že takto to má ostať. Lenže to je také ako keby niečo, čo nás môže pomýliť. Ja iba nás chcem trošku vyrušiť v tom, aby sme boli otvorení na dynamiku Boha, ktorý môže naozaj v nás konať a sa nás dotýkať v našom vnútri, v našom srdci. A ešte jednu vec, takú, alebo pár vecí chcem ako keby k takej príprave len povedať, že možno aj to, čo Alžbet teraz nás viedla v tej chvále, že to je ako keby také rozohriatie nášho ducha. Lebo vy budete počúvať teraz tými ušami, ktoré mne opravili a ja teraz sa počujem lepšie, ako hovorím, ale že nestačí to, keď to počujeme tu. Lebo to sa môže dotknúť iba ako keby našej mysle, môže to ostať ako keby iba v našej hlave a môžete si povedať, že a dobre hovoril, alebo poviete, a zle hovoril. A to je jedno. Ale keď to nezostúpi do nášho vnútra, do nášho srdca, tak ako keby to môže tak preletieť, jak hovoríme, že jedným uchom dnu, druhým von. Ale keď sa to dotkne nášho vnútra, tak tam môže priniesť nejakú zmenu, ktorú celú našu bytosť potom posunie do tej dimenzie, kde nás Boh volá a ja ako keby som mal to očakávanie, že chcem. A druhá vec v tom je, že keď niečo ako keby sa nás dotkne v našom vnútri, a ja verím, že to nie je kvôli mojim slovám, ale je to kvôli tomu, že Boh chce robiť v našich životoch svoje veci. Že On sa nás chce dotýkať, On nám chce pomôcť, aby sme vstúpili do tej plnosti života, aby sme ju ako keby prijali a z toho žili. A teraz, viete, že je otázka, že či my s tým chceme potom pracovať. Na koľkých obnovách už ste v živote boli? Na koľkých možno my kňazi sme boli v duchovných cvičeniach? Koľko, ja neviem, rôznych katechéz sme už počuli? Koľko kázní ste počuli v živote? A čo to s nami urobilo? Kde to mňa posunulo? Že či my dokážeme ako keby pracovať. Viete, teraz vy sedíte v laviciach a možno vám je dobre, možno tvrdé lavice, neviem, som nesedel a neviem, ako vám je, ale že vaša činnosť je teraz ako keby sedieť a počúvať, ale nemá to tam ostať. To, čo ako keby zachytíme v našom vnútri, s tým potrebujeme pracovať potom. A môže to byť jedno slovo, môže to byť jedna myšlienka a môže to byť úplne niečo iné, ako ja hovorím, lebo Pán Boh si môže použiť tie slova na to, aby sa dotkol práve tej najvnútornejšej vašej potreby nejakej, kde práve sa nachádzate, aby vás v tom posunul. A môže to byť čokoľvek iné. Raz si pamätám, som bol na jednej konferencii v Amerike a som si zapisoval nejaké poznámky a vedľa mňa sedela jedna moja kamarátka, keď sa pozerala na moje poznámky a ona mi hovorí, že počúvaj, ale on nehovorí to, čo si ty píšeš. A ja hovorím, že ja viem, lebo ku mne Pán Boh hovoril a ja som si jednoducho ako keby písal úplne niečo iné, ale bolo to pre mňa veľmi dôležité. A teraz to, že čo ja zachytím, je možno naozaj kľúčový moment pre nás, aby sme sa pohli v tom našom živote a my ako keby si potrebujeme to tak len osvojiť a potom s tým pracovať. Že nech to nepreletí len cez nás, čo Pán Boh robí a ja verím, že On chce robiť, ale nech to naozaj premieňa naše vnútro a nech nás to posúva v našom živote. A to, čo prvé je, že obnova prináša zmenu a my to, čo potrebujeme urobiť, je len sa poddať. Povedať, že dobre Bože, že som tu kvôli obnove. Že chcem, aby Ty si teraz konal. Skúsme to tak povedať každý vo svojom srdci teraz, len potichu, nemusíte nahlas tu hovoriť. Bože, naozaj chcem Tvoj dotyk. Chcem zažiť to, čo Ty chceš mi dať.
kde ma chceš posunúť, kde ma chceš opraviť. Drahý Duchu Svätý, ja prosím, aby Ty si celý tento čas, ktorý budeme spolu na tomto mieste, naplnil svojou prítomnosťou. Ty hyb našim vnútrom, Ty sa dotýkaj nášho ducha. Ty nás pretváraj, Ty nás oslobodzuj, posilňuj. Ty najlepšie vieš, čo potrebujeme. A my nechceme minúť to, čo Ty robíš. Aj v tejto chvíli, aj v každom čase, keď sa môžeme stretnúť s Tebou. Tak sa Ti otvárame a prosíme, aby naozaj Tvoje pôsobenie bolo v nás. Aby náš duch bol nasýtený. Aby bol ešte viac uvoľnený. Aby dynamika Tvojho života sa odrážala v nás. Amen. Keby ste mali povedať, že ako sa máte. Niekedy máme také lacné odpovede, že dobre. Hej, to keď chcete niekoho tak, ako keby to bol pozdrav, že ako sa máš dobre a ty ako sa máš tiež dobre a ideme ďalej. Hej, len sme ako keby sa minuli. Ale teraz, že keby ste naozaj tak seriózne mali povedať o sebe a seriózne teraz, že ako sa máte. Keby ste mali povedať, že 0 je, že mám sa a 10 je, že som šťastný človek a možno -10 je, že úplne by som radšej nebol, jak bol. Že boli by sme nad nulou, boli by sme v mínuse. Kde sa ten náš život nachádza? A ja teraz nechcem odpoveď, aby som ju ja počul. Ale by som bol rád, keby ste si to povedali sami pred sebou. Že tu sa nachádzam. My niekedy tak rýchlo žijeme, že ani nevieme, kde sme. Že ako sa máme. A my nedokážeme niekedy počuť seba v našom živote. Naše srdce, naše vnútro. Lebo máme toľko vecí, toľko povinností, toľko tlakov, toľko bremien, toľko podnetov, že strašne veľa vecí nás tlačí a my cez ten život rýchlo ideme. Ja keď som pred rokom aj niečo mal 50, tak som si uvedomil, že že už som starý chlap, starý ešte nie, chlap som, ale že jednoducho už mám nejaký svoj vek. Hej, a že jak rýchlo to prešlo. A vy, ktorí máte viac, tak tiež si poviete, že aj stále to ide rýchlo. Stále nám utekajú týždne, roky a jednoducho ide ako keby ten život tak veľmi rýchlo. Ale čo v ňom žijeme? Kde sa nachádzame? Viete, že ja môžem ako keby so sebou kráčať a vôbec nemusím vedieť, ako sa mám. A ja ako keby nepočujem potom ani svoje telo, ani svoju dušu, ani svojho ducha. Ale len ako keby ideme a nejak ako keby len tak, že hľadáme, že čo nám prináša život. Ale ja by som chcel, aby sme celý tento čas naozaj boli takí úprimní k sebe. Veď toto je to, že keď ja prídem a viem, že potrebujem nejakú obnovu vo svojom vnútri, tak vtedy sa môže niečo pohnúť. Ak ja vlastne ani neviem, že čo hľadám, že kde je tá plnosť života, o ktorej máme hovoriť, tak potom ja ako keby môžem žiť taký prázdny život a myslím si, že všetko je ako keby že v poriadku. A my potrebujeme ako keby tak ísť do takej pravdy o nás samých. To je prvý predpoklad. Viete, že nebáť sa tej pravdy o nás. Nebáť sa pravdy o nás. Že Ježiš prichádza, aby nám nastavil to zrkadlo. A my niekedy ako keby sa bojíme z toho, že on príde a že ja neviem, čo všetko nám bude vyčítať. Lebo my tak robíme. My si vyčítame. My sme pre seba niekedy najhorší sudcovia. Vieme niekedy mať milosrdenstvo k iným, ale nevieme mať niekedy milosrdenstvo k sebe. Nevieme si niekedy odpustiť.
Nevieme sa prijať, možno takých, akí sme. Koľkokrát si vyčítate, že ste zlyhali v živote. A viem, že my sme sa už vyspovedali z veľa vecí. Ale aj tak, koľkokrát nám to príde, že ja som nie až tak dobre vychoval tie deti, vychovala. A ja som tak až nie najlepšie sa správala možno k rodičom, ktorí už tu nie sú. A možno som, ja neviem, čo všetko zanedbala. A potom samých seba ako keby tak uponížime, že sme úplne takí potom, že sme kdesi dole a ten náš život ako keby naozaj nám nechutí potom a žijeme kdesi pod tou hladinou a vlastne ako keby len sa pretlkáme tým našim životom. Ale myslíte si, že toto Boh chce pre nás? Chce niečo viac? Má v ponuke niečo viac? Môžeme sa nadýchnuť takej novej radosti, novej slobody a prijať to, čo on nám ponúka? Je ešte niečo viac? Je niečo viac pre teba? Som presvedčený, že je. Aj pre mňa, pre Patra Luciána, pre Samuela, pre sestričky vzadu, pre každého jedného je niečo viac. A teraz toto je ten moment, že ako keby ja si potrebujem povedať, že nemám to úplne 100%. Nemám ten život v takej plnosti, jak by mohol byť. A ja viem, že nemám. Že niekedy to je vo mne, že to moje vnútro piští potom, že je tu niečo viac. A ja to kdesi ako keby tuším, že kdesi sa to pohybuje okolo mňa, kdesi keď prežijem nejaký okamih takého svetla, stretnutia s Bohom, tak zrazu ma to ohúri, zrazu ma to prenikne, že jaký pokoj to prinieslo, jak môžem žiť takú novú radosť. A potom ako keby to sa stratí a znova sa roztočím v tom mojom živote a ako keby som znova len bežal ďalej za niečím. Ani neviem poriadne za čím. Jeden učenec, volal sa Vasilij Vasiljevič Nalimov, prežil 18 rokov v ruskom gulagu a napísal, že existujú 3 druhy osvietenia, 3 oslobodzujúce príklony k pravde. A každý z nich je spojený s iným citoslovcom. Že prvé je, že keď rozumom pochopím jadro zložitého problému. Poznáte to, nie? Že nám svitne, čo nám dopne, zrazu niečo pochopíme a to vyjadrenie je, že druhé je, že keď v posvetnom úžase zmlknem nad vznešeným tajomstvom, podľa mňa to je niečo, čo nám Boh dáva. Keď zrazu prežijeme tu jeho prítomnosť v tom našom vnútri, dotkne sa nás a zrazu my spojíme, jaké dobré. Hej, že mne sa tak dobre modlilo, keď Alžbet teraz viedla ti chvály, že naozaj to bolo niečo dobré. Hej, že to bolo pre mňa v tom vnútri, že Boh je aký blízky, aký je dobrý, jak naozaj sa nás chce dotýkať. A tretie to jeho citoslovce, ktoré on hovorí, je, že hej, keď pochopím dobrý vtip. Hej. A my, ktorí máme dlhšie vedenie, tak sa niekedy smieme 2-krát na vtipoch. A pápež František bol teraz v Benátkach a pri jednom svojom príhovore veľmi krásne povedal práve o tom, že čo náš život má byť. A ja verím, že niektoré tie momenty, alebo môžu prísť cez to, keď zrazu počujeme a pochopíme to, čo Boh robí. A ja by som bol veľmi rád, že by, aj pre seba to hovorím, že by ten čas ma mohol tak posunúť, že a možno sa zasmiať nad tým, čo som niekedy ako keby niesol a nemusel a zasmiať sa na seba, lebo keď sa naučíme smiať na sebe, tak budeme veseli do konca života. Hej. A keď sa neučíme, tak budeme si stále ako keby hundrať na seba a ja neviem čo všetko. A pápež hovoril, že rád vás vidím. Byť spolu nám umožňuje podeliť sa, hoci len modlitbou, pohľadom či úsmevom, o zázrak, ktorý sme. Všetci sme totiž dostali veľký dar, to, že sme milovanými Božími deťmi a sme povolaní plniť Pánov sen, byť svedkami a prežívať jeho radosť. Niet najkrajšej veci. Pápež tu zhutnil veľmi veľa takých múdrych vecí a on hovorí prvú vec, že je zázrak to, kto sme. Pozeráte na seba ako na zázrak? Možno rodičia niekedy pozerajú na deti ako nie, že zázrak, že
toto ja mám ako dar, ktorý mám. Ale teraz, že keď sme sa dnes videli v zrkadle, keď sme sa česali, ja už veľa toho nenarobím, pozeráme na seba ako na zázrak? Čo vtedy prežívate? Prežívame to, že ja som dar? On to tu hovorí, že sme tými, ktorí máme prežívať jeho radosť a ktorí máme plniť Pánov sen. My sme Pánov stelesnený sen. Vidíme seba tak, že Boh ma naozaj takto chcel? A teraz, viete, ja viem, že nie so všetkým, k tomu ešte prídeme, ale že on ma chcel na tejto zemi. Mňa chcel, teba chcel. On ťa naozaj chcel, aby si tu bol, aby si tu bola. On s tebou počíta a bude počítať. Dokiaľ sme tu na zemi, tak stále to má zmysel. Prináša to nejaký zmysel nášho bytia, že sme tu. A ja potrebujem seba prijať ako dar. Ja som darom a viete čo? Nielen darom pre vás a vy pre mňa, ale ja som sám pre seba darom. Ja som prijal seba ako dar. Neviem, či tak dokážete pozrieť na seba. Že ja som dar pre seba. Viete, ja som si nevybral to, kto budem. Ja som sa pri narodení nerozhodol, že budem kňazom, že budem mať také vlasy, také oči a ja neviem čo, takú krvnú skupinu, taký otlačok prsta. Nie, to nebola moja voľba. Ja som to dostal. Ja som dostal moje talenty. Ja som dostal veľa vecí vo svojom živote, s čím môžem pracovať. Ale ja som prijal seba ako dar a ja sa pozerám na seba ako na dar, ktorý som ja dostal a ktorý je darom aj pre iných ľudí. A presne to isté ste vy. Každý jeden sme darom pre seba, ja som to tak prijal a teraz vás prosím, nesúďte seba. Iba sa pozrite ponad to a možno z tej otcovej perspektívy, z toho pohľadu Boha, ktorý na vás pozerá ako na dar, ktorý on uvoľnil zo svojej štedrosti a zo svojej lásky pre tento svet. Ak ja dokážem na to tak pozerať a možno sa prijať a akceptovať v tejto chvíli, že dobre, toto som ja a môžem byť nejakým darom, keď to pripustíme, tak to môže rásť v nás a oslobodiť to, čo Boh vložil do nás. Lebo niekedy to je v nás ako keby také zatvorené. My sami sme v sebe niekedy zatvorení s tým potenciálom, ktorý je v nás a potom naozaj my nevieme žiť život v plnosti, nevieme žiť život, pre ktorý tu sme, ale žijeme nejaký slabý odvar, žijeme niečo také naozaj, čo je rozriedzené. Ale Boh nás volá do takej novej a hĺbšej plnosti života. Práve v tom, že ako keby objavíme to, čo máme v sebe. V Jánovi 10.10 Pán Ježiš povedal, že zlodej prichádza, aby kradol, zabíjal a ničil. Zlodej prichádza, aby kradol, zabíjal a ničil. Kto je ten zlodej? A kde je ten zlodej? Aj tu teraz. Aj tu je diabol, pretože on prichádza, aby zabíjal, ničil a kradol. On nám kradne myšlienky. On nás oberá o život. On nám závidí to, čo my máme k dispozícii. On je ten, ktorý neustále pôsobí. A my ako keby sme niekedy dovolili mu ukradnúť našu identitu, našu slobodu, radosť zo seba samých. Radosť zo života. Že niekedy nám to prebleskne, ale potom príde on a to nádherné a dobré, čo Boh dáva a do čoho nás pozýva, on ukradne, zničí, zabije a my ako keby ostaneme takí naozaj potom, tá nejak je, nejak bude, ešte to nejak dobojujeme do toho nášho posledného dňa. Lenže toto je dar, ktorý sme dostali. A Ježiš v tom evanjeliu pokračuje. A ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejšie. Ježiš prichádza, ja chcem, aby ste mali život hojnejšie. A 5 kapitol predtým Ježiš ako keby tak sa posťažuje a hovorí, že lenže vy nechcete prísť ku mne, aby ste mali život. Lenže vy nechcete prísť ku mne, aby ste mali život. A toto je niečo, čo možno o nás neplatí, lebo teraz sme tu. Sme tu
a chceme prijať ten život, ktorý on nám ponúka. A ja verím, že teraz sa to deje, že naozaj teraz je ako keby niečo otvorené v tom, že Boh nám môže cez pravdu, cez to, že pochopíme to, jak to on myslí, príjmať viac života. Že zrazu ako keby môže to, čo je na nás také ako keby také tie nánosy z tohto sveta, všetko to možno blato, ústarostenosť, možno naše slabosti, možno naše súdy, možno to, že sa nemáme kvôli niečomu radi, že zrazu toto môže ako keby tak odpadnúť a že zrazu nájdeme v sebe niečo, čo je také nádherné. Raz jedni buddhistickí mnísi mali takú obrovskú sochu vo svojom chráme a teraz zrazu videli, že sa niečo tam deje s tou sochou, že sa tam niečo odlupuje a tak sa išli raz pozrieť, že to teda musia nejak opraviť, lebo sa to tam nejak vydúvalo a teraz zrazu videli, že tá socha je prasknutá. A teraz sa pozerali a tá prasklina bola taká poriadne veľká a zrazu zvnútra sa im začalo dačo blišťať. A oni, že čo to je? A tak odlupli ten kus a zrazu vo vnútri našli obrovského zlatého Budhu, ktorý bol zabalený do hliny, do blata, lebo niekedy tí mnísi si mysleli, keď tam bola vojna, niekto ich išiel prepadnúť, že im ukradnú tú zlatú sochu Budhu, tak jednoducho ho zabalili do blata a tí budhisti tam tú sochu mali blatovú, ale vo vnútri bolo niečo, čo bolo nádherné. Bolo to niečo, čo malo obrovskú hodnotu, aj historickú, aj finančnú, že to bola zlatá socha. A ja niekedy si myslím, že toto je presne taká ako keby diablova taktika. Že my sa na seba pozrieme a my nevidíme to zlato, ten dar, ten poklad, ktorý nesieme v sebe, ale vidíme všetko to blato, všetku tú hlinu a všetky možno tie zlyhania a všetky tie veci, ktoré možno nefungujú v našom živote, lebo, a ja to nechcem teraz ako keby ani ospravedlňovať, ani hľadať ospravedlnenie, ani nás odsudzovať, ale jednoducho len chcem nás priviesť k tomu, aby sme naozaj videli tú pravdu o nás samých, že kto sme a že aký poklad nesieme v sebe. A pre mňa v tom celom je niečo, čo neustále sa mi vracia, že Boh, keď stvoril človeka, tak ho stvoril na svoj obraz. Boh stvoril človeka na svoj obraz. Nikto z nás nie je výnimka. Nikto z nás nie je výnimka. Ten Boží obraz je v nás. A ten pohľad, ak sa naučíme vidieť v sebe ten jeho obraz a ten odraz jeho slávy, tak zrazu pochopíme, že naozaj v nás je oveľa viac, ako sme niekedy snívali, ako sme si niekedy mysleli. Celé dejiny ľudstva sú Božím zápasom o to, aby daroval svojim stvoreniam božský život. Boh nám chce dať svoj život, podiel na jeho živote. Viete, prečo sa Ježiš stal chlebom? Aby nás sítil, aby nám daroval seba, aby sme sa my mohli premieňať na neho. Aby sme mohli byť tí, ktorí nesieme jeho prítomnosť do tohto sveta. Aby sme mohli byť tí, ktorí vieme, že v nás je oveľa viac ako len to, čoho sa vieme dotknúť a čo vidíme našimi očami a čo vieme možno ovoňať. Že v nás je oveľa viac, vo vás je oveľa viac. Len pripusťte to, že nie ste len kosti a mäso a ja neviem, svaly a tuky a ja neviem čo všetko. Ale že v nás je tá podstata bytia oveľa vzácnejšia. Toto všetko, čo vidíte aj na mne a čo vidíte aj vy v zrkadle, je obal, ktorý nesie niečo, čo je úplne vzácne a nádherné a toto nám dáva ako keby ten potenciál tej premeny našej mysle vstúpiť do plnosti života, do ktorej on nás volá, lebo nás stvoril na svoj obraz. My sme stvorení na jeho obraz. A toto je tá nádhera, v ktorej my môžeme kráčať. Trošku sa chcem zastaviť v jednom texte od svätého Pavla Efezanom a on tam hovorí, že preto zohýnam kolena, to je Efezanom 3, 14, 21, preto zohýnam kolena pred Otcom,
od ktorého má meno každé otcovstvo na nebi a na zemi. A teraz on hovorí, že zohýna kolena Pavol pred Bohom, hej, od ktorého prúdi každé otcovstvo. A on hovorí, že a nech vám dá podľa bohatstva svojej slávy, aby skrze jeho ducha mocne zosilnil váš vnútorný človek. Čo to je ten vnútorný človek? Pavol tu hovorí, nech skrze Ducha Svätého zosilnie váš vnútorný človek. Čo teraz robí váš vnútorný človek? Čo cítite teraz v tele? Bolí vás už zadok? Trávi vám? Máte nejakú bolesť? Cítite svoje telo? Počujete ho? Staráte sa o svoje telo? Poznáte jeho potreby? Dobre sa staráme o svoje tela? A teraz, čo prežíva naša duša? Aké máme prežívanie, emócie? Dokážeme sa počuť? Už chceme, aby skončil? Už chceme mať kľud a možno v tichu? Chceme sa modliť ruženec? Mám hnev, lebo sa dotýka niektorých vecí? Je mi teraz dobre? Mám pokoj v sebe? Viete, že a teraz sa naučiť to. A teraz tá hĺbšia, to najhlbšia úroveň je, čo robí môj duch. A prepáčte, hovorím za seba, že mne sa zdá, že môj život je veľmi plytký. Že toto, čoho ma Boh volá, je oveľa hĺbšie, jak to, čo žijem. Že moja duchovná úroveň chápania, poznania, vnímania toho, čo on robí. A nehovorím teraz, že nerastie, je v procese, ale ja v tom ako keby stále som taký, že greenhorn, taký, že sa potrebujem veľmi veľa učiť toho, že čo naozaj je teraz v tom duchovnom a veľmi, veľmi dôležité, alebo čo on robí. Rozumiete, čo hovorím? Že v duši my to vieme ako keby pomenovať. Keď sa sústredíme na to, tak vieme nájsť tie svoje prežívania, emócie. V tele to je možno najjednoduchšie. Hej, bolí ma hlava, mám migrénu, tak si zoberiem nejakú tabletku. Že to telo nám ako keby vyskakuje tak veľmi. Hej, duša možno niekedy sa tiež prejaví, že ja neviem, brnkne niečo na moju citlivú strunu, tak začnem plakať, začnem sa možno smiať, začnem možno prežívať hnev, keď sa ma niečo dotkne. A to je prirodzené, je to normálne a môžeme si to dovoliť, lebo emócie to je reakcia na nejaké podnety, ktoré prichádzajú. A je to v poriadku. Ale teraz ja idem ešte hĺbšie, to, čo svätý Pavol tu hovorí, že aby zosilnil váš vnútorný človek. Kto som ja v mojom vnútri? Kto je ten môj vnútorný človek, ktorý má ako keby viesť ten môj život? Čo vedie náš život? A ja niekedy naozaj prežívam to, že naše potreby niekedy, a je to znova, je to správne. Hej, Maslow jasne povedal, že postaranie sa o naše fyziologické potreby je základ na tej jeho pyramíde, na tej stavbe. Že ja keď som hladný, a možno to tiež tak máte, nie? Už začneme byť nervózni. Hej, nepríjemný. Viete, tie ženy, keď boli v reštaurácii, v kaviarni, tu vedľa a sa rozprávali a jedna hovorí, že ja som s tým mojím mužom 10 rokov a vždy to nie je také, jak som čakala, že neviem, že čo mám robiť, ale tak verím, že ešte raz sa to môže zmeniť. A druhá hovorí, že ja už som s ním 15 rokov a vieš čo, nič sa nemení. Vždy to je rovnako. A ja vôbec neviem mu robiť, že jak mu robiť radosť. A počula ich taká staršia pani odvedla a hovorí, že joj, deti moje, ja už som s tým mojím 60 rokov. Dajte nám nejakú radu, že čo treba robiť. A ona hovorí, že iba jednu radu vám dám. Daj beští nažrať. A presne to je niekedy o tom, žiadny chlap nie je beštia, ale že presne to je, že v prvom rade daj sa najesť a potom môžeš, niečo, že láska ide cez žalúdok. A toto my vieme ako keby. Vieme, čo našej duši pomôže. Že niekedy ľudia si pustia hudbu, nejakú príjemnú, dobrú a zrazu sa naozaj dokážu upokojiť, uvoľniť, môže im to priviesť také, že dobre, že sa mi uvoľnilo možno nejaké napätie. A teraz, že ten náš vnútorný človek, niekto povedal, že
že my v cirkvi vieme byť široký 1,5 kilometra. Objímame všetkých a máme radi všetkých, sme tu rôzni ľudia úplne, že široký sme 1,5 kilometra, ale hlboký 1,5 centimetra. A presne toto je teraz niečo, že kde je tá moja hĺbka? A možno sa vás to netýka, ale ja to tak prežívam. Viete, že idem veľmi po plitčine a že ako keby cítim v tom vzťahu s Bohom, že on nám otvára nové dimenzie toho, ako chce konať vo mne a cezo mňa. Že je to niečo, po čom ako keby, keď ten môj vnútorný človek je dotknutý Bohom samým, tak zrazu ako keby príde niečo také, keď vám klobása, taká dobrá, keď máte radi klobásu pečená popred nos, že všetky slinky sa vám zbehnú a že toto by som teraz zjedol. A niekedy ja tak v duchu prežívam, že zrazu sa niečo udeje a moje vnútro, ako keby to potrebovalo, chcelo a hovorí, že áno, že toto chcem, za tým piští moje vnútro. A svätý Pavol to hovorí, že a skrze jeho ducha mocne zosilnil váš vnútorný človek. Skrze koho? Skrze ducha. A teraz na jakej báze, jak sa to deje? Tá moja otvorenosť pre konanie Ducha Svätého je práve v tom, že on presne vie, kde sa nachádzaš. V akom stave je tvoj vnútorný človek. V akom stave je tvoj duch, ktorý je ten vnútorný princíp, ktorý nikdy neskončí. Viete, a teraz čo ja s tým potrebujem robiť? Mať otvorenosť a spoluprácu s Duchom Svätým, aby ten môj vnútorný človek neustále rástol. A svätý Pavol pokračuje ďalej. Aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. Aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. Kde chce Kristus prebývať? V našich srdciach. Skrze vieru môže prebývať v našom vnútri, v mojom srdci. A teraz ja verím, že vo mne prebýva. A teraz sa pozrite na nás, že či my vidíme to, že sme chrámom Ducha Svätého a že Ježiš je ten, ktorý stojí pri dverách a klope a ja keď mu otvorím skrze tú moju vieru, on vstúpi do môjho vnútra a bude v mojom vnútri stolovať. Ja otváram pre neho, lebo on stojí a klope. On chce vstúpiť. A zrazu, ja keď toto mám v sebe, ja to môžem prehliadnúť alebo môžem s tým žiť. Ja môžem žiť v tom, že som chrámom Ducha Svätého a môžem mať kontakt s tým mojim vnútorným človekom. Ja môžem s ním žiť. On ma môže oživovať a zrazu sa to prejaví, že môj život bude úplne teraz zrazu taký premieňaný a že cezo mňa pôjde to ovocie Ducha Svätého. Že zrazu ja budem oveľa trpezlivejší. A možno sami sa budeme diviť. Niekedy som dokázala tak rýchlo vybehnúť, keď tá beštia niečo urobila, keď niečo povedal, nejak zareagoval, niečo neurobil, čo slúbil, že ja som hneď bola napaprčená a ja neviem, muži možno úplne inak reagujú, tiež sa nahnevajú na čokoľvek a zrazu príde to ovocie ducha, môj vnútorný človek sa posilní, ja viem, že vo mne pracuje a ja úplne inak budem reagovať potom na veci a na tie podnety, ktoré prídu a budem v oveľa väčšom pokoji, v oveľa väčšej radosti. A to je ovocie Ducha Svätého, ktoré cezo mňa potom prináša tú chuť pre iných ľudí, ale aj pre mňa samého, lebo mňa to potom poteší. Viete, keď si zahryznem do jazyka a neokomentujem hneď niečo, že neprevalcujem niečo, tak zrazu ja si poviem, že som niečo zvládol. Ale to nie je môjim nejakým tréningom, môžeme to pomôcť, môže to, že napočítam do 15 a potom niečo poviem, ale Duch Svätý je ten, ktorý môže priniesť tú trpezlivosť, pokoj, lásku, miernosť, stálosť, vernosť. On toto robí v nás, to je jeho ovocie. A ja keď toto prežívam, že ten môj vnútorný človek pod vplyvom Ducha Svätého, ktorý so mnou pracuje, sa posilňuje, ja som naozaj tým, v ktorom prebýva Ježiš, tak ja zrazu sa inak potom správam a niečo iné nesiem. A svätý Pavol pokračuje a hovorí, že aby ste zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svätými pochopiť. A teraz, že upevnení, zakorenení v láske, aby sme mohli so všetkými svätými pochopiť. Oni už to chápu. Svätí už chápu. Aj my budeme chápať v inej dimenzii. Keď tam prídeme domov, tak si podľa mňa tak buchneme do čela a si povieme, že tak to mohlo byť jednoduchšie, krajšie, plnšie, slávnejšie. Že my podľa mňa si veľmi komplikujeme život. Že Boh je jednoduchý. No, a to je dobre. A to je iná téma.
A že pochopíme, že aká je šírka, dĺžka, výška, hĺbka poznania Kristovej lásky. Že tam zrazu ako keby sa nás to dotkne v plnosti, že čo znamená byť milovaný. Presahujúca každé poznanie. Tá láska je presahujúca každé poznanie. A je oveľa širšia, oveľa hĺbšia, oveľa dlhšia, oveľa, ja neviem, čo som nepovedal. A teraz mi povedzte, cítite sa ako naozaj tí, ktorí prežívate túto lásku? Sme milovaní? Absolútne? Dokonale? Bezpodmienečne? Cítime pri Bohu prijatie? Keď človek ma miluje a naozaj ma miluje, že mu záleží na mne, tak ma dokáže prijať so všetkým. Možno veci mu vadia, ale dokáže ma milovať aj s chybami. Mám priateľov, ktorí ma poznajú veľmi hlboko a vedia o mojich chybách, o mojich zlyhaniach, o tom, že nie som dokonalý a oni aj tak ma majú radi. Aj tak ma milujú. A to je slabý odvar toho, ako nás miluje Boh. A tá jeho láska nám chce priniesť bezpečie. A to nám dáva úplne inú plnosť života. To je bezpečie, viete, že on nepríde k tebe s nejakým zoznamom tvojich zlyhaní a toho všetkého, čo si neurobila, alebo urobila a nemala si urobiť, ale on jednoducho príde a povie, že ja ťa milujem. Presne takého, jaký si. Aj v tejto chvíli. A zrazu to moje vnútro sa roztopí a mne to prebleskne, že že taká je jeho láska. Že on do toho ma môže pozývať. Že je tu ešte oveľa viac. A to a zrazu pretvára môj život. Už mi odzvonili. Skúste si zavrieť len tak oči a byť s Bohom. Ešte chvíľinku sa budem modliť. Otec, ďakujem, že sme tvoji synovia a dcéry. My sa nimi nijak nemôžeme už stať, lebo sme. A ďakujem za to pozvanie do plnosti života, ktoré máme v tebe, nikde inde. A ďakujem za tvoju lásku, ktorú nám ponúkaš. Ďakujem, Otec, že skrze tvojho syna Ježíša môžeme vstúpiť do novej plnosti a že on nám priniesol život v plnosti, v hojnejšie. A my sa otvárame pre tvoju lásku, pre tvoju dobrotu. A nechceme byť na seba taký tvrdý, ale chceme sa naučiť seba milovať tak, ako ty nás miluješ. Prosím, aby si nám dal taký nový pohľad na seba. A možno to také videnie toho, do čoho nás pozývaš. Do novej úrovne pokoja, radosti, plnosti našho vnútra. Chceme ti povedať, že túžime po tom, čo ty nám chceš dať, kde nás voláš. Ďakujem, Otec, za tvoju lásku, za tvoje milovanie, ktoré nikdy neskončí. Pomôž nám, aby sme to videli, cítili, prežívali. Aby sme sa vierou otvárali pre tvoju prítomnosť v nás, ktorá nás premieňa. Ďakujem za túto chvíľu a za všetko, do čoho nás voláš. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i
Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky, i na veky vekov. Amen. Kráľovna pokoja, nech nás žehná Pán, nech nás chráni od zlého a privedie do večného života.